Čaute, čaute, takže dokončujem si mountíka, pesánka diabelského, pekelného. Pozorám, že kolega proti nám bude hantiť celý čas. Zase traje trpazlíci, takže to bude peklo, jak... Bude úplne úžasná hra proti tým trom trpom. Hrám s Tandemikou momentálne, sme aj na TS-ku, takže občas to budete počuť. Ty bolo na zle nastavené tieto. Rekvie je na jednoručke? Ty vole, aký lak. Si ďalej, že ten mladý kus. Aby toho. Čo za lagy mám, ty vole, na to úplne teleportuje. Udaj po mne. A nemohol som ju zobrať, som mal šprint. Prečo to ten náš var nenosí? Tu je to Maďar. Progame, Rakuna. To je piča. To je tak skurvená hra toto. Teda neviem, čo mám proti tým trpom robiť tam, to je totálka. Totálne mi rozmrdávajú kompot HPčka furt. Ty sa nemusím prohrať proti Rekvim. Ale tak, když on chodí proste po spátku, to bolo tak naše. Co to je za rýchlosť? Ty vole. To je jediná. Odnesiem vám. Ty. Trpazek tam bude ešte niekde, neviem, buď za mnou, alebo... Čo tam má, na dom?
Čo za raketka mala? Tak tam naši tam dvaja stojí na vlajke. OK. Nemá život. Jedna rana. Ale sú tak všichni asi. 2-2. Strašne ti trpovia, to máš permanentne samé diela všade. Traja do teba idú dymič, to môže byť aj v stune. A keď nie, tak raketka ťa vysype za 100 000 každé ráno. Na jednu ránu ma zabil. 100 000 ty vole mi tam vysypal. To je úplne... totálne vybalancovaná hra, keď na štíte dostaneš za 100 litrov a ležíš. 104 mŕtvy. Bežím tam. Ty vole, to bola ale dosť hra. Pohodička. 15-8, no. Dal som ako jak tak ešte to, ale... necítim sa víťazne veľmi. Aleba. To bolo fajn. Rozohratá hra nejaká? No čo ľudia, jak sa máte? Dlho sme sa nevideli. Ale vždy to spievam. Nervujem sa trošku na tých trpazlíkov, strašne sú OP momentálne. Prehnali to brutálne. Dimič to má jak prasa. Nezastaviteľné to je, permanentne preskakuje. Raketka vysype, magovia to isté. Odstun, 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 a ešte odstunom stunuje, ty vole, to je moc, to je. Zas ten mák, ty vole, to on snáši. Ktorý? Ten, poslednú. No, my sú 4, ale sú nejako favorizovaní, ale asi majú nejakú. To majú dva máky, ktoré my nemáme. Nič, asi dropnem vlajku. Ne, nedropnem. Tam je bar, sa to boli, ne? Ja, ale mám vlajku. A za mnou idú dvaj magovia. Prečne. Skapal som pred cieľom. Ale dobre, že ja som ostal, no. Hrám mi dal taký, tam má jednočku a ten chápu tu
Keby som nemal vlajku na sebe, na chrbte, tak to je úplne niečo iné. A on iba tie ľadovky strieľa na tej jednoručke, neviem, čo to on robí. Aj ľadovky, mám taký kvôli vyberať, čo kvôli by mu. Taký no-name, ty kokos, jedna o nic. To dá na Atlant. Ide po mne zase. Teda po tebe, očividne. Proti mne ide niekto. 10 minút. Sam bežím. Bez šance, čo si? Bez bloku. Nie, ja, keď mám, ja som jednoducho robený na škody a nie na nosenie vlajek. To sa nedá ustať. Ty vole, daj sme to zase, nepo spátku. Vyvolá mňa ukazuje stále, že žije. Koľkokrát mi bude pretáčať tú kožu z šlaktrofenu? Má to brutálne vytáčať, to pretáčanie tej koži. Je brutálne vytáčať, keď ty má... za 100 000 euro. Keď ty má GRS, tam zbal na opuť sa. Každá. Úplne každý. Kripport sa tam sedí a mačka tlačí tvoje. Nie, tri. Tri od stunima. Tri od stunima, to sú zároveň aj stunics. No veď, čo by si chcel? Sa postaviť do Vortexu a každé 4 sekundy má odskok. Ale bolo veľačiť ešte na farmu, že som slabý. Tak na farmu sú trápni. Ako ja som ešte nevidel maga, že by ťahal na farme. Ako nie, že akože sú slabí, akože nedávajú farmu, ale proste Ranger, Trpazlík, Vár, to jednoducho ťahuní na farme. A mag ma dávať Vortex ani nemá kedy. Ne, a po exkluzívu, ty krása, to zase je. No tak nie, že máme zlú zostavu, ale maršálka nejaké, nejaký mag pre istotu, aby nebolo málo. A poje, a poje, no. To by sa stanke mu nie kundu. Stanovidel, že chcem hrať. Som ti písal na Facebooku, jo? Prečo nikdy nemáme nosiča? Ty si nosič. A piču. To napomá čisto mňa hanti. Čiže ja do Vortexu skočil som. Keby reagovali tie odstuny, jak majú. To jedine magovia majú v stotine odstun. Zostunu, zostunu. Tento je úplne trapné. A ja nemám toľko odstunov, prečo oni majú toľko odstunov? To nie je možné. Poď sa mnou, poď.
by sú tie 4 proti nám. Veď práve. Akorát som sa povedal, že kde je náš tým. Skúšalo len tak. Pre istotu. Jaj, Bože, pomoc. Už keď som mal dole toho, že dám ho dole a páži mu došli od stuny, tak prišiel trpazlík a drbol mi raketku. Furt ich je tam aspoň 300. Furt stuny. Čo ja tam nejdem zám? Čiká sa poľtrači. Ten mi zase tam drbol tento. Tak buď na TS-ku, alebo nech sa to vyjebe. Nechápem, ja som furt tam sám. Dvoch som zabil z vlaku a ešte to šiklo zobral. Nenormálne dačo. A to som ešte vľudný. Nemám odstup. A je to začne, ale či tým to bolo posledne. Ja nemám jak proste, ja mám minútu na jeden odstup a 15 sekúnd na druhý odstup. A každá ostatná klasa má furt permanentne odstupy. Mag má 3, vo Vortexe má každé 4 sekundy, Hunter každých 5 sekúnd, skok má. Trpazlík skočí 3x, 4x a ja sa môžem ísť tak fúkať práškový cukor do ryti akurát. To je tak nevybalancovaná hra, že koniec. Nerva. A
čo na to asistentka Janka? A nás nezobralo. Sere ma ten Big Point s týmito balancmi, ktoré vlastne nikdy nespravil, ktoré len nasľuboval hory doly. Nasľuboval PVčko narobené, že ak to oni pekne všetko spravia, že ak to bude všetko iné mobky, budú mať viacej skillov, ja neviem, viacej buffov, debuffov, väčšia spolupráca bude a pritom prd dokončili, majú v polku práce rozpracované. Doteraz nedajú skladať šutre dohromady rýchlejšie. To je čistý odpad ten Big Point. Od januára sľúbené veci a nesplnili ešte ani prvý bod toho. Majú sľúbené prerábať komplet kvečka. Majú sľúbené prerábať komplet eventy. A ako posledné sľúbené balancovanie PVPčka. Takže ako takýmto tempo za 4 roky možno sa dostanú ku druhému bodu. Čo pevne verím, že sa ani za tie 3 roky k tomu nedostanú. Teraz riešia nejaké zasraté nové kvečko, ktoré je totálny odpad. Tiež nechápem, na čo je ďalšie kvečko, keď pridajú tam ďalšiu vec, ktorú rýchlo teraz budú všetci chcieť, lebo bude tam nový set a bude nová táto a bude to viacej opäť do arény a bude to... Na čo? Vybalancujte arénu, dajte do hry potrebné veci, čo potrebujete, alebo fakt sa na to vyserte a ukončte celý projekt Drakensangu. Nepoznám ani ten Gucci mi dačo vraví, ale oni sú čo na oboručke? Jo. Choručky sa. Hlavná boli. Tie naše luky vyzerajú strašne podobne ako. Dať práve. To není na tom. Akože som zabil oca, hej, oci. OK, sieťka na hlave. Čo vám tam zrobil ten? Á, som vedel, že skočí za.
Tak chcem peťky, že by to volalo. Skoliozo. Máme. Taupe. Ujo platič. The doctor. To mám satelita, niekto červenom bandite. Nepoznám nikoho tam akože, takže... A rekvi. Jo. Jo. Teda znam bude čakať na tomto na vlajke. Pozvam tam. Už má jedno ručko, ne? Čo? Na tam... Zrobili na mňa bukake. Fuj. Je to fuj. Ťažký grupač na mňa hodili. $80,000 len tak. Sa vám asi nepodarí vyniesť odtiaľ, že? Ty vole, to je to čo tam tam mŕtvy. Slaboch. Odnášajú nám. Krista tu. Taký rýchly je ten mag od nich. Idem si tak okolo a zrazu mám asi 20,000 život iba. Nemám flašky žiadne. Trpadlík s tú nedeličkám rozbijú.
Neviem, čo sa mi stalo. Dopadol som mŕtvy. Šesť hodín na cooldowny čakať. A všetci bránia tam. To nie je bránia. Jo, ho, to bude touchdown. Touchdown! Mám rád americký futbol. Ty vole, tam nejdem. Ja sám som tu naproti štyrom. Premýšľal som na tú kožu, ale ne. No by ma rozbili, aj tak boli na mňa veľa. Dobíjanie pevnosti, toto nie je vlajka. Ležíme na sebe. A našich vôbec nevidím, ako keď tam snažím sa vyniesť tú vlajku, ale... To sa tam všetci dvihli. Mak, jo, super, hore, ešte hore jeden. To je rekvy. OK, 2-0. Nemám HPčka žiadne. No, ty mi to vyžral akurát. Tomu nie je rok, chudák. Musím zomrieť. Nemám, jak sa doplniť.
Koľko to mám? Proton Tauke dobrý. Ešte dve potom. Prosím? Je Proton Tauke dobrý alebo? No tak nie, najhorší. Na to, že hraje na oboručke. Rekujem ho náhľa. Škoda, že teraz nikto to nevyniesie odtiaľ, keď sú všetci mimo. A to nechal potom cepa. A on to niekedy dobre hral, ale neviem, či to predá na postave, alebo čo. Vyneste to niekto. Treba dostať to mimo od nich z tej základni, to je... Dá 30 sekúnd na kožu. Ešte 15 sekúnd mám na kožu. Žiješ? Jo. Asi ešte tak bol. Zober to. Bežím oproti. Idem to zobrať zás. Celé zle. Som zle to veľmi zle zahral. Chlapci nehrajú zle, čo sú s nami, ale chýba im tam trošku myšlienka nejaká väčšia. Zase tu sám bed naháňam proste s nimi. A oni stoja tu na, jak kokoti a magovia proste to sú, samozrejme. Ale strieľajú do ich základní, vôbec nič nerobia. Díky. Si rovno predo mňa skočil. Blokol si mi. Aha. Koko. Blokol si mi. Vidíš, čo robia tí magové? Proste tu stojí a strieľa. A nemám život na to, ty vole. Tým sú mohli dať byť na to. Búbo nesie. Bežím mu oproti. Traja za ním. Fú, to nedá. A to tápe od chrbta.
Nejaké nápisy chujové som asi ani nevidel. Nejaké transparenty tam boli. Neviem, prečo oni bráni, tie veľa 15 minút. Nechápem, totálne, akože... No dobre, zase ako zahra si dobre, ale... Padol za vás rekvy. 24-19, no ale pri tých nosení vlajek neviem, kde sa smrti, no to je také. Koľko si prejsť ešte? Dve. Po tie sekundu, ale? No zapol som. Zrušil som 12 sekúnd. Banánik papa, dobrúčky banánik papa, Janka papa banánik. Janka má rada banániky. Dobrúčky banánik. Jajajaj. Bože, že mi treba toho strašne veľa nakúpiť. Nemá niekto zbytočných nejakých 2000 štvorlistkov? Aj to neviem, či by bolo dosť. Máme čas. Asi poukazujeme tornu, čo mám. Takže... kostýmčeky. Chceš? Som tu, čo? Ja, môže zapínam. Tak vlajky len nechám. Jo, ja nemám vlajky, ale... Aha. Si zamietol? Ja som to odmietol, tretím. OK. Nevadí, tak by som si daral aj sám. Práca, no tu mi šaškovia chýbajú za tie štvorlistky, no a ten nejaký PVPčkový, to bude čoskoro. Tu mi chýba kostlivý gentleman, ináč mám všetko. Aura efektu, no chýbajú mi víry obidva. Nevadí. Tieto hovadinky všetky mám. Cez ten spolubývajúci došiel. Tieto kostýmy komplet. Indian. To ešte aj tvár zmeniť som nevedel. Jedna vec mi vadí. Mali by sa pri tých kostýmoch dať vedieť vypnúť aj tie plášte. Úplne to kazí dojem tohoto. V mnohých hrách je napríklad zobrazenie prilby alebo zobrazenie plášťu možno nastaviť, že či to chce vidieť alebo nie. Aha, teraz sme cestovateľi. To som asi ukazoval. Lávko v ružových šatičkách. No a hornbal to je komplet, to nebudem riešiť. Emócie. Tu mi chýba kyvadlo. A ľudový tanec. Ináč akože bubny. A tieto všetky tieto hodinky máme. Atleti kompletka. No, výrazy. Má tiež kompletku. Moc. Taký tak. Festival. Toto sa mi páči hrozne.
som mal, ale len použiteľné. Neviem, odkiaľ sa to dá získať. Alebo tieto veci proste... Padá to počas rôznych tých akože dratbový ročný event, ale nikdy som nevidel, že by mi padlo niekde trvale. To je zaujímavé celkom. O, Dragon event. To mi chýba. Takže to možno niekedy. Vlajočky, kompletka. A jazdné zvieratka. To bude ešte počas... Neviem, ako to je akcia presne. Dá sa obnovo kupovať niektoré kone, takže nejaké dva alebo tri ešte sa doplnia. Ináč ako hodne toho je. Dráci, ten mi chýba. Zelený. Ak niekedy, taký tak. Divé beštie. Na macikovi sa pracuje. Čo mi chýba ešte tu na? 17, no 4. Aha, tu mi chýba ešte modrý diviak. No som zvedavý, ako týchto mrožov sa bude to získať. Tiež zrobili úplne úžasné, že sa to len jedno stalo získať a dajú ten event raz do roka možno. Kočiar mi chýba, no to mám to kvôli eske, nehrotím. Hadov všetkých, plazy mi chýba čierny, no žaby mi chýba 4. Článkonovce, jedna modlivka mi chýba. Siva. Ináč to je tiež komplet. Kopytníky, no zebra je posledne získaná. To ma tiež veľmi teší. No a barany. Krídla biele, čierne, kostie mi chýbajú, to je dosť ešte. Metla, to mi padla na poslednom evente. Som ho tak náhodne si skúsil. To je PvPčkový mount, no a ešte skrotenie nepriateľia. Chýba vlastne ten gomblin nosič a opancirovaný pes. No a sprievodcovia, to sa pozrieme šíšte. A proti nám je čo? A pošitva. A pôjde po mne. Ten náš akože var, prečo tu dropol tú vlajku, to tiež nechápem. Keď ja mu to hodím, skoro som tam doriešil lapa. Kde sú všetci? Celý čas tam sám vpredu som. Čo ten neviem, som zase hrabi vonku. Idú na mňa traja už. Dva nula, akože to čo to je za zostavu? Totálne nikto nepríde pomôcť. Ja som bez koži, takže to neodnesem asi. Ja som dole. Ja neviem, doteraz mi ešte nieraz nikto neprišiel pomôcť tou vlajkou. Tak by sme dva. Trou by ti tam poď niečo hodí. Jo. Nevšimol som si. Veľa to bol tým akože.
Že čo bude ručka? Ja si to nám bude ručku. Kedy? Teďka, pretože ty vole, s to jedno ručkou mi tady vôbec. Si slabý, no. No, sme skončili tu na to posledné. No, Goblin nosí za stovku, za 104 listkov, ale to ako dá sa aj ináč získať, ale nebudem to riešiť vôbec, tak to, na tomto pracujem momentálne. Chýbajú mi dve výhry. Sprievodcovia, to je komplet. Tu je komplet. Skrotený. To sú dvaja mounti, ktorí sú vlastne za 104 listkov, myslím, že obidvaja. Vodný komplet, vtáci, tu mi chýba z peťkovej bedni papoušek a horiaci kohut. Teď tiež neviem, ako ho chcú dávať ľuďom. A tu som bol skrotený, nepriateľ. Toto necháme do toho, že tu furt vyblikáva, jak doktor Julov, jediný, čo mi chýba. Neriešim zatiaľ. Slobodný duchom, tu je zo pár tých harpí, tento tu tiež je nezískateľný. Momentálne nezískateľný, niekedy bol získateľný s tým, že vlastne to nikdy nefungovalo. Bol náborový link, ktorý keď ste nabrali 25 ľudí cez neho, tak ste dostali tohto Fénixa. Ja som nabral asi 3, 4 a vôbec ani raz mi to nezratalo. Takže nefungovalo to v podstate. No a automaty, bombový kumpan, týchto tu tiež netuším, ako chcú pridávať do hry vôbec tých Viscaniových. Netuším odkiaľ kam a kade. Takže to je asi takto všetko z mojej torny. Čo vám ešte ukážem. Teraz čo mám zložený set, je v podstate hodne variabilný ešte, dá sa tam strašne veľa vecí meniť, premýšľam nad tým, čo ako by bolo lepšie, zatiaľ to je tak, ako to je. Tu mám tento zapnutý. No, ešte s mountom, to je jedno. Otrasné to PvPčko, to čakanie. Dobugované, nervy z toho, len človek má spravím toho tých mountov a neviem, či ma to bude vôbec baviť ešte. Celkovo ma táto hra dosť demoralizuje. Stojí to na mŕtvom bode. Hrám na telefóne jednu hru. Sa to volá, že Might and Magic Elemental Guardians. Dosť ma to chytilo. Čo to tu mám ešte? Tam Rejoin asi. Co? To je hrozné, to, kým to zapne 20 minút čakáš, potom tam bandu chujov chytíš a... Bandu chujov.
No ešte to ani nevezme do hry. Super. V roku 1994 v Los Angeles polícia zadržala muža, ktorý sa obliekal kompletne ako smrtka, aj s kosou. Chodil k domom, kde žili starí ľudia, stál vonku a pozeral na nich. Pacient. Ježiši boha, už netrúpte. Neviem, či to je nejaká svadba, či Nemci nejaký futbal hrali, ale psychiatria vonku je. Určite si nevšimli, že je to druhé. Michael Orchard sa vlámal do horiaceho susedného domu, aby odtiaľ zachránil ich psa. Neskôr zistil, že požiar nebol reálny a všetko bola halucinácia, ktorú dostal po užití LSD. Gratulujem. What the fuck? Tu som aj to zavrú. Vítajte v Nemecku. Ty vole, to ty trubene. Ako zase to je plné a nezavolá to ani za Boha. No, dúfam, že dačo normálne tam dostaneme. Ako neviem, čo to za tými zase tu sú, ale... Nerozumiem, čo to zase zostáva zase. A ešte stoja na štarte všetci. Ty vole, nikto to nevrátil? Mám to. Pekne. Dobre hráme, ale akože... Mám, že náš ranger má toto vole. To mám za zase to silisku, ale úplne hodno. Čiže si popil rune, ty vole. Najhlavne si popil mounta, nebo peta, ty vole, za silisky. Kaupo
Ten mag mi dával na ránu, ale... Tak i tak. Nic neustále mám kříž, tak... Ja nemôžem ani zautočiť, proste musím brániť. Nemáš jak. Tu si nevytvoria vôbec žiaden priestor títo hráči. Si videl toho nášho, čo sa snažil nesť lajku tam? Niekedy si myslím, že fakt to je lepšie, nechaj nech to odnesú a... Si to je psycho. Bože môj. Jo. Neviem, či mi tam dalo 170, alebo tu bolo nejaký 17, ale ma to odfačilo nakoniec. Si ho nemohol sekundu skoro zabiť? No. Hajzl. Koža.
má asi 10-15% život. Kraďa jedu, asi to moty. Nevieš, GG. Zase si to moty už a to mesto mal jeden má. Čo, dúce? Hlasím môžem, či ne? No. Hi, I have 16,000 damage speed 2. Okay. Si ready? Trdelníku. Ty kokos, teraz mi to bude zvoniť na telefóne pre istotu. Zavrel som to na tom, na Chrome. My to nechce strihať potom. To bude 60 minútov, čo 60. 120 minútové video.
Tam si jedný vlaky bez teba, tak čo? O bože. Aspoň vyhráš. Je to dosť možné. Bože. Čo dlho to máš? Ty si zapasa? Jo, tak si vrál, že dlho máš. Thank you.
Celý čas sám behám za ním. Nechápem, čo tu nahraje ten môj tým. Že dohráme dve arény a... Hodne špatné, hodne špatné. No ešte jedno tam, kde by potrebujem vyhrať. Môžem zapínať? Jo. Ale samého ma to hneď dobral. Som čakal nejaké... To vedlo, no. Dlho mať tak. Nejaké dve minúty som čakal možno. Solo je to lepší nás. Tak ale kedy to bere furt a tak kedy proste sa s tým sereš. A keď napríklad tam ide tento... Bešajer a Bešanok permanentne spolu a furt cufre. Hodinu 20 nahrávam. Bude krátke video. No nič, boli by sme to ako doklepnúť, ne? Nech to zavola pekne. Sopečný pes. Si robí kozy za mňa tá hra. Otázka na našej CZS komunite, že niekto, kto by mi pomohol s destruktorom.
Jo, trojky. Oh my fagot. Pozvedali na tej oboru. Poľa, kde mám tie tlačítka Kristuša s letomačkom? Si videl bez bloku, jak mi dal? Si kokos, mi zabral asi 10 litrov. Tiež gangbang zase raz. Čo ma zabilo? Píše, že on, ale ako to... Nechápem. Ma zostrel vo vzduchu asi nejakú touto protilietadlovou s tou raketou. Nebaví ma to, kámo, ale vôbec. Tak nech nás volajú tie vlajky zasrané, akože je sobota po obede, nikto nie je v hre totálne. To je úplne napýtel takto hrať. Tak serme na to asi, ne? Ja skúsim solo ešte doklepnúť tú jednu hru a... Ja hodnú to je solo, to sa nás hodí. Proti sebe, ne? Piatich máš? Má tam hore na TS-ku sám chudek. Dúfam, že ma nebudeš zabíjať, keď budeme proti sebe. Ty si na oboj ručke, ne? Tak to chcípneš. No len aby. Mám to plné. Bomba, to je úplne bomba. Mám. Tak i tak. Mám dať si. Viem proti tebe, čo? Neviem. Spísať mi ho. To je škoda. Ty vole, ale akože ideme od seba, nedá sa to zoberie a dá sa to spolu. Dobre,
Asi chlapca som dosť nasral tým, ne? Že on tam bežal za mnou s krížmi a ja som utekol preč. Mal by som to začať nosiť asi. Kde si? U nich. Bežím. Som v strede, som u nich, berem. Oživili sa traja a jeden je predo mnou ešte. Dobre. Ani som kožu nezareagoval. Tu plesky sú mocné, tu bolo staj P8. Odpalil kožu ten, čo stojí na vlajke. Nemám kožu. Zabije ma. Zabije. Čo som ti povedal, to je ranger, on hodí mi sračku pod nohy a ja nezrobím nič. No to je, vieš, keď ty si warrior a oni vlastne naháňajú teba, to je taký úžasný pocit. Ďakujem, radovka som dal. Ja neviem, kde je ostatok týmu nášho, ale zase mi to príde, že tu sami dvaja hráme. Dopredu nikto nejde, absolútne. Zase tam sa postavia na kraj mapy a strieľajú z diaľky a dúfajú, že však hádam dačo, trafím, ne? Stanú hýda a bieži si proste a hľadaj kúlu hry. Aby nemieli svoj. Do nejakého statistiky. Ne, máš tam kríže, keby náhodou. Zero HP. Zabijú nášho a položia. Ty, on prežil. Dobrý. Prekvapil. Ej, ale idú dvaja.
Já jsem ho zachránil. Polož. Já jsem ho nezabral, já jsem ho nechal. Já jsem se, že to si vypravil. Ne, tak já jsem tam aj teraz tu razovku, jsem pravděpodobně ho tam sundal, alebo takmer sundal. Já jsem ho vrátil tomu varovi. Tak máme nosiče a já nevyužiť to? Ranger tam je, ale na štarte stojí. Dobre, máš to. Čiže ma nikto neobehol ešte. A všetci dole sú asi. Viva Las Vegas. Dobrá. Kde to mám ísť do Elonidas, ne? Elonidas, či jak to je? Kde to je? Helios niekde, ne? Aha, tam je to. Okay. No. Poď podo mňa za schodom. Alebo ja idem vyššie tak. Že by si stal nižšie jak ja. Proste. Tak, tak, tak. Hezky. Hezky, dobre. Takže díky za pomoc. Díky za hru a ja sa idem, neviem, vystrieť asi. Chalani budú chcieť asi grillovať večer, tak neviem, či dneska dojde. Ja, že si vysrať, ale... No jo, dobrý. Tak vypínam nahrávanie. Maj sa, čau, čau.